Kto ťa nevie dostať z hlavy? Na to sa dnes pozrieme. Ja vás vítam pri dnešnom výklade. Takže prvý balíček, druhý balíček a poďme sa pozrieť, kto sa nám tu objaví. Takže balíček číslo 1. Poďme sa pozrieť, kto je tá osoba, takže s touto osobou je tu nejaká pauza, tu je jednoznačne nekomunikácia. Môže to byť niekto, koho ste vy odstrihla zo svojho života. Vidím tu človeka, ktorý naozaj s týmito dvoma kartami mi to príde ako niekto, kto vás chcel možno nejak dotlačiť do nejakých vecí, ktoré sa vám nepáčili. Toto je karta Mák. Pre mňa je to niekto, kto naozaj vedome sa snaží ovplyvňovať ľudí, ale vy ste tu ako kráľovna mečov, takže ja si myslím, že vy ste toho človeka mu tak rázne povedala, alebo rázne ukončila možno vzťah, alebo rázne mu naznačila tomu človeku, že takto to so mnou nepôjde, toto sa ti nepáči. Tu je veľmi taký priamy postoj k tejto danej veci a k tomuto človeku. Takže poďme sa pozrieť ďalej, čo je to tu za situáciu s tým mágom. Takže sedmička mečov. Môže to byť človek, ktorý vás, pretože tu je sedmička mečov a deviatka pohárov, kto vás nejakým spôsobom zhadzoval poza vašim chrbát, robil o vás, šíril nejaké klebety, robil vám zlé meno, robil to vo vlastný prospech. Toto je naozaj niečo, čo je s tým mágom, ako som povedala, že niekto vás chcel dotlačiť do niečoho alebo ovplyvniť nejakú situáciu tých ľudí okolo vás. Pretože toto tu vidím. Vidím tu naozaj také zhadzovanie toho druhého človeka, ako keby možno, že vás chcel nejakým spôsobom rozhodiť, zmiasť, jednoducho vyvolať vo vás nejaké zlé emócie, že nie ste možno dobrí, že prečo tak žijete, alebo prečo robíte toto. Proste nechcel, aby ste sa cítili dobre. Toto mi tu ide z toho. Tento človek naozaj chcel, aby ste sa cítili zle a aby vás tak videlo aj vaše okolie. Poďme sa ďalej pozrieť na tú situáciu. Takže toto bude človek, pretože tieto dve karty sú naozaj niekto, kto sa cíti veľmi dobre. A toto bude človek, ktorý by chcel dosiahnuť niečo, čo máte vy. Tento človek vám závidí. Tento človek sa vás snaží naozaj kopírovať. Tento človek môže byť niekto, kde ste v nejakom šťastných vzťahoch. Ale vy ste aj šťastný človek ako sám so sebou. A môže to byť aj človek, ktorého ste odmietla. A tento človek ako nejakú pomstu vás začal ohovárať. Môže to byť, nemusí to byť len muž, môže to byť aj žena. Môže byť, že je to bývalá priateľka vášho terajšieho priateľa, ktorá vás nevie dostať z hlavy. Je to niekto, kto vás môže pozorovať, naozaj snažiť sa získavať nejaké informácie o vás. Ale s týmito kartami ja mám pocit, že tu nemusí byť len jeden človek, môže to byť aj nejaká skupinka ľudí, ktorí sa vás snažia naozaj zhodiť. Vy ste tu ako šestka palíc. Vy ste niekto, ja sa pozriem len, či to vidno, áno, vidno. Vy ste tu niekto, pozrite sa, vy ste spokojní, šťastní, vám sa darí, možno sa vám to ani v živote, možno sa vám to ani nezdá, že to tak je, ale ľudia vás tu naozaj takto vnímajú. Že vy sám viete svoj život naozaj, vy tu už máte všetko, máte tu poháre, meče, palice, mince.
To neznamená, že musíte byť naozaj nejaký super bohatý, ale s tým, čo máte, aj s tým viete byť šťastný a spokojný. A toto strašne ruší tých ľudí vo vašom okolí. Tu naozaj môže byť až nejaká skupinka, ktorá sa o vás rozpráva a nevie vás pustiť z hlavy, pretože oni by vám priali, aby ste z toho konia spadli. Aby vám tu konečne prišla do života nejaká situácia, ktorá by vám spôsobila 7 mečov, to znamená nejakú újmu, aby ste sa cítili zle, aby vás o niečo obrali, aby proste, lebo táto 4 pohárov, tá ruka ide ako keby z neba, ako keby ste vy boli požehnaní, že hocaj sa stane niečo, čo vám nie je príjemné, ale vy na základe týchto kariet, pozrite sa, ten mág vie to pretvoriť do niečoho, čo aj tak povie, že všetko zlé je na niečo dobré, takže pozri sa, ty si mi tu ponúkol pohár a ja som to strojnásobil a tu mám už 3 poháre. A idem ďalej spokojne. To neznamená, že vás to nebolelo, že ste sa necítili zle, ale naozaj tu nám môže byť jeden človek, ktorý si založil taký ako fanklub a títo ľudia vás proste nedokážu uniesť to, možno ste od nich odišli alebo odstrihli kontakt od nich. Lebo tu s týmito ľuďmi kontakt nemáte. Títo ľudia vás pozorujú len tak nejak z diaľky, toto by som povedala. A ich strašne štve, že proste vy sa máte dobre. Môže to byť však aj naozaj ohrnutý nejaký partner, ktorého ste vy nechceli, ale mne to skôr ide, že je tu naozaj nejaké viacej ľudí. Takže povedzte mi ešte niečo o týchto ľuďoch. Prečo takto? Tu nám môže byť situácia, že sa tu chcel niekto k vám vrátiť. Vy už ste však ako keby mali podozrenie, že to, pozrite sa ešte aj 3, 8, že to, čo vám ten človek ako keby chcel ponúknuť, vy už ste vedeli, že proste to není úplne pravdivé, že to nie je čestné, že to nie je úprimné. A toho človeka ste mohli odstrihnúť zo svojho života. Pretože prečo na vás tento človek, alebo táto skupinka ľudí myslí, pretože táto skupinka ľudí chce, aby sa vám darilo zle. To je naozaj veľmi taký, pozrite sa. Tu nám prišla nejaká ponuka, vy ste sa rozhodli, že idete ďalej sami, že tu nechcete. A tento človek tu zostal visieť, že tu nebude žiadna budúcnosť, tu sa to nikam hýbať nebude. Pozrite sa ešte. Toto je tu naozaj o niečo, čo ho veľmi zaťažilo toho človeka alebo týchto ľudí. Tu je človek, ktorý nechápe ako to, že vy si viete svoje veci naplánovať aj sami a že vy idete s takou, toto je naozaj taká karta viery, lebo to sú karty emócie, to vychádza zo srdca, vy veríte naozaj, že tu stále príde niečo dobré, niečo požehnané do vášho života. A že tu viete, že čo sa týka lásky, že tu príde naozaj človek, ktorý o vás zabojuje s tým čistým srdcom, s tým pohárom, kde to bude iné, ako to bolo u tohto človeka, kde ste cítili proste, že tam to nie je úprimné, že to nie je čestné. Aby ste mu tu kompletne nejakú cestu k vám alebo prístup k vám, úplne by ste ho odrezali a tento človek to naozaj nevie prekúsiť, alebo títo ľudia, ten fanklub, ktorý sa tam proste vytvoril, nemusí to byť len partner, ale môže to byť naozaj nejaká kamarátka, alebo nejaký známy, možno nejaký kolega, niekoho ste tu proste odmietli, lebo ste cítili, že tamto proste to nie je dobre pre vás. Toto tu z toho cítim. Ešte aj 10, naozaj 10 mečov. Možno, že ste získali nejakú lepšiu prácu a niekto to nevie prekúsiť. Lebo tu je čistá závisť. Z toho výkladu mi ide naozaj čistá závisť a čisté prianie niekomu zle.
Poďme sa pozrieť na to, čo chcú vyššie sily s týmto urobiť. Čo chcú oni povedať k tejto situácii. Ako to idú riešiť. Takže máme tu 8 mečov, 3 pohárov. Ako sa hovorí, rovného si hľadá. A čo sa tu začne, boženská tam začne diať, títo ľudia sa začnú medzi sebou, presne tak, ako oni vám neprajú, tak oni si začnú, pozrite sa, sami seba začnú ohovárať, robiť si zlé, budú sa tváriť, že je všetko v poriadku, že sú ako skupinka OK, že sa majú dobre, ale s tou 3 a 5 prichádzajú o možnosti rastu, o možnosti posunu. Mám pocit, ako keby ten život ťahal opäť tak ako keby naspäť do nejakých ťažkých situácií. Pardon. Jednoznačne. Tu mi ide posolstvo, ešte hovorím, že do minulosti ich to ťahá do situácií, kde nebol dostatok. Tu im prichádza opäť nejaký si nezvládol test, ideš od začiatku. Toto mi tu ide. Že sa nepoučili z nejakej situácii, ktorá tu už nastala, alebo ten človek, že nevie zvládať odmietnutie. Proste to jeho ego je strašne veľké. A osud hovorí, no poď, ideme zo 4. triedy, ideme naspäť do tej 3. a tam si zopakuješ učivo z 3. ročníka, tak tu sa týmto ľuďom ide diať to isté. Takto to idú vyriešiť. Nejaké zrkadlo im tu nastavia. Čo sa ide diať tebe, keďže ty tam máš veľmi krásne karty? Takže tu ti prichádzajú nejaké nové možnosti. Pozri sa, veľmi krásne. Pozrite sa, tu je hojnosť, to sú vaše nejaké rezervy, ktoré máte ako človek, vaša energia sa doplní, tu príde aj nejaké bohatstvo v zmysle toho, čo si zaslúžite. Pozrite sa, tu máte krásne 2 karty, niečo spravodlivého, niečo, čo ste stratili a to sa vám teraz vráti. To, čo vám tí ľudia zobrali, to sa vám teraz mnohonásobne naozaj vráti. Karta Posledný súd, toto je karta nejakých návratov, obnovenie niečoho. Takže viem, že téma bola, že kto ťa nevie dostať z hlavy, ale tu na to sa takto rozvinulo, že vám tu prišla aj táto informácia, že to, čo ste stratili kvôli týmto ľuďom, to napríklad môžu byť ľudia, ktorí vás aj o niečo obrali. Napríklad môže tu byť, že vás obrali o prácu, alebo o financie, alebo proste možno nejakí súrodenci pri dedickom konaní, tak tu sa vám to ide teraz sa vám to ide vracať. V podobe nejakých nových možností, v podobe nejakých krokov, ktoré vy tu urobíte. Tu na vás bude ako keby viesť naozaj tá intuícia a tá hlava si premyslí, čo urobí a vtedy príde tá štvorka minci. Mám ešte aj spodné karty. Možno ste prišli o nejakých ľudí, noví ľudia vám vstupujú do života na základe vašej energie. Tu máte pekné, že tu ste si niečo zapracovali, aby ste mohli mať nejaký rovnocenný vzťah, rovnocennú prácu, rovnocenné priateľstvá. Je to taká energia, kde naozaj aj tie peniaze k vám začnú chodiť, aj tí takí správni ľudia. Toto tu mám. Že by ste uzatvorili tú lekciu, oni si ju budú musieť ešte zopakovať.
a vám sa začne dariť ešte viac, ako sa vám darilo doteraz. Dobre, takže takíto ľudia vás nevedia dostať z hlavy. Mali by ste sa im poďakovať za to, čo fakticky pre vás urobili, lebo tu na vás čaká pekné obdobie, kedy sa vám bude dariť na základe toho, že ste im to proste nevracali tou rovnakou nenávisťou. Takže ďakujem, kôpka číslo 1, toto by bolo pre vás. Takže ja vítam kôpku číslo 2. A poďme sa pozrieť na to, kto vás nevie dostať z hlavy. Uvidíme, že či bude taká zaujímavá, ako bola kôpka číslo 1. Tam sa to úplne vyvinulo do niečoho iného. Takže. Ja si tu doložím ešte. Tu na to môže byť osoba, kde ešte predtým, než sa niečo začalo, tak to skončilo. Toto môže byť osoba, ktorá chcela s vami, ja mám pocit, že tu išlo o nejaký vzťah, ale ten človek naozaj ešte skôr, ako by sa mohol ten vzťah do niečoho rozvinúť, tak tu nejakou takou akciou, ktorú tu urobil, tak to fakticky ukončil. Máme tu kráľa minci. Pozrite sa, tu máme z obidvoch strán, tu je nejaký ten začiatok, ale je to taký začiatok, že tu naozaj s týmito dvoma kartami ešte niekto, kto sa vám mohol páčiť, alebo s kým ste rozmýšľali, že opäť obnovíte nejaký vzťah. Tu nám mohla byť nejaká pauza, že ste si proste tie energie sa museli trošku ako keby uvoľniť, trošku stíšiť. A ten človek prišiel, dali ste tomu človeku šancu a ten človek neviem, čo urobil, ale zrazu ste si povedali, toto asi nie, toto nie je to správanie, ktoré by som od neho očakávala. A pritom je to kráľ palíc a je to pustovník, takže toto nie je niekto, kto by takto sa za normálnych okolností choval. Toto môže byť niekto, kto by chcel druhú šancu, aby vám ukázal, že naozaj ja som ten človek, ktorý je naozaj už dospelý, vyzretý, zodpovedný. Môže byť, že to jeho správanie prekvapilo aj jeho samého. Ale je tu jednoducho energia človeka, ktorý by chcel vám dokázať, že proste je hodný toho, aby bol vo vašom živote. Lebo tu naozaj bolo, ja mám pocit, že toto buď sa chcel niekto vrátiť, alebo naozaj tam bol nejaký ten začiatok, že ste povedali, že OK, tento človek sa mi páči, je mi sympatický, poďme ho bližšie spoznať. A ten človek sa potom tak nejak zachoval, buď niečo neurobil, alebo niečo povedal, alebo proste tu jeho správanie nebolo úplne také, aké by ste vy očakávali. To neznamená, že muselo byť niečo zlé. Alebo naopak neurobil nič, že tu naozaj neurobil nič a tým, že nič neurobil, tak strátil tú šancu sa dostať k vám. Lebo tu toto spôsobil tento kráľ minci. A tento kráľ minci sa teraz pozerá, že čo som to urobil. Ja mám naozaj taký pocit, že ako som sa zachoval, alebo som sa nezachoval. Mohlo tu byť niečo, kde spoznal nejakú takú... Lebo mne tu ide niečo také prchkejšie, také správanie, ale nemuselo to byť navonok, mohlo to byť aj v ňom. Že povedal, že nie, že ja to pre teba neurobím. Lebo toto je veľmi krásna karta, to slnko, ale je to aj karta takého trošku ega, takého trošku tej hlavy, že nám povie, že nie, toto nerob, taká hrdosť, taká trošku energia, ktorá je niekedy na škodu.
a na základe toho proste niečo, čo ten potenciál malo na to, aby začalo, sa jednoducho už v tých začiatkoch, ten začiatok nebol úplne dobrý. Takže poďme sa pozrieť, prečo vás nevie dostať z hlavy. Tak, tento človek sa ťa drží. Drží sa aj on späť. A mne tu ide, ako keby sa hanbil za to, ako sa zachoval. No, mne to príde. Vie, že on tú celú situáciu medzi vami zhoršil. A pritom tento človek, to spojenie by mohlo byť veľmi pekné. Tá energia je tu naozaj pri tých milencoch taká veľmi príjemná, taká prirodzená, taká hravá. Cíti sa to naozaj veľmi dobre. Aj keď môžete mať nejaké rozdielne názory, vždy ako keby ste ich vedeli nejak tak preklenúť. Ako keby ste vedeli, že s týmto človekom by to bolo ľahšie. Ale tento človek vie a tento človek sa za to... Mne to ide, že sa tento človek hanbí a môže sa tu ešte nejakú chvíľu naozaj držať späť. Lebo môže si tam naozaj byť hlavou o stenu, že čo som to urobil, ako som to urobil, prečo som to neurobil. Možno, že niekto si myslel, že bude mať viacej času na to, aby vás poznal a zrazu ste mohli byť niekde odcestovať a teraz ste sa nejaký dlhší čas nevideli. Tu ide hlavne o to, že nevie vás dostať z hlavy človek, ktorý chcel niečo s vami plánoval, ale už sa k tomu ako keby nedostal. Nejakým spôsobom, neviem čím. Takže prečo nad vami rozmýšľa, pozrite sa. Tu jednoznačne on chce ísť touto cestou. On vám naozaj chce ukázať, že on je ten stabilný človek a je človek aj na vzťah, na rodinu, vie sa postarať, vie plánovať, vie peniaze zarobiť, že toto je plánovanie týmto smerom, aby tu bola naozaj tá hojnosť, ten dostatok. Ja mám pocit, že tento človek vie, že sa ešte niekde stretnete a túto šancu bude chcieť využiť s týmto kolesom šťastia. Tu mám ešte dole aj cisárovnu. Ako keby sa pripravoval už na to stretnutie. Mi to trošku príde, ako keby hovoril, že ty si môj osudový človek. Je to jedno, že či je to muž alebo žena a ja som tvoj osudový človek. Mi to takto tu príde. Veľmi silné, že toto môže byť veľmi silné spojenie. Naozaj, že tak ako som povedala tu, že tam proste aj keď cítite tie rozdiely možno správaní, ale tie rozdiely vás k niečomu inšpirujú, povzbudzujú. A tu nám mám trošku, že aj osud hovorí, že ja vás tak či tak zvediem dohromady. A tento človek, mám pocit, že presne má aj toto v hlave, že on vie, že vy patríte spolu. A vy sa proste stretnete a vy budete spolu. Takže preto on nad vami rozmýšľa. A poďme sa pozrieť ešte vyššie sily alebo karty, čo nám chcú povedať k tomuto vzťahu. Pozrite sa, dvojka pohárov. A ja mám pocit, že tento vzťah, aj napriek tomu, že tam mohol na začiatku naozaj vypáliť nejak z jeho strany, z tej druhej strany, nejak to správanie, alebo možno, že tam neprišlo, ja mám pocit, že vy ste tam niečo očakávali, tam to proste na začiatku nebolo, ale vás to ako keby ešte stále ťahá k tomu človeku, pretože tu bude nejaká výrazná zmena, ktorá príde s týmto človekom do vášho života.
Mám pocit, že po období ticha tu príde kontakt. Pozrite sa, udobrenie a opäť nejaké plánovanie budúcnosti. Takže jednoznačne na vás myslí človek, ktorý chce dať nejakú vec medzi vami do poriadku, ktorá ešte poriadne ani nezačala alebo sa neobnovila a kde bude sa chcieť naozaj prezentovať, že on je ten človek pre vás, že môžete vytvoriť naozaj veľmi silný pár aj do budúcnosti, že on do budúcnosti s vami plánuje. Ak ste niekto, kto sa ešte len spoznal, tak tento človek jednoznačne pri ďalšom kontakte už vám dá najavo, že tento kontakt nepovažuje len niekoho, koho stretol, zoznámil sa a potom hneď na ňo zabudol, ale že ste určitým spôsobom, nemyslím, že vám to dá najavo úplne, že vám povie, že Bože, chcem sa s tebou oženiť, alebo chcem s tebou rodinu, ale dávam najavo takým, toto sú karty také, nie veľké gestá, ale taký začiatok, že plánujem tu niečo viac ako len nejaké naozaj povrchné priateľstvo alebo priateľstvo plus. Takže toto by vám karty povedali, že keď ho na budúce stretnete, tak také niečo môže prísť od tohto človeka, že tento človek to, čo tam urobil alebo neurobil, dá do poriadku a tentokrát prejaví taký záujem, aký vy ste od neho tam fakticky očakávali. Takže toto bude taká láska na druhý pokus, by som povedala. Dobre, takže ja vám ďakujem za pozretie. Pozrite sa tu je presne to stretnutie. Ja vás ešte trošku preruším. Kde to tento človek dá do poriadku a s tým esom, tam naozaj budete cítiť, že toto nie sú len nejaký trojka mečov, ale že tento človek vie, že vás niekde stretne a potom tu urobí nejakú akciu smerom k vám, kde budete cítiť, že tento človek má skutočný záujem o vás, spoznať vás a poprípade budovať nejaký vzťah. Tento človek už vie, že by chcel s vami budovať vzťah. Vy mu ako človek sedíte povahovo a toho človeka aj inšpirujete, neviem akým spôsobom, ale k niečomu ho inšpirujete, že by sa dalo ešte niečo vylepšiť v jeho živote, v tom, ako žije, vo veciach, ktoré sú pre ňoho, ja by som povedala, že nové pre tohto človeka. Dobre, takže teraz už vám naozaj ďakujem za pozretie a prajem vám všetko dobré.